Čo odkazuješ Ďurimu a Simone? Môžem? Počkaj, ty môžem. Neznám, čo som chcel povedať predtým. Čo zabudlo zapnúť. Počkaj, dáme ešte raz, lebo... Prajeme im, aby boli šťastní, aby dlho žili a do roka proroka. Hlavne zdraví. Tak. A jak si budú zdraví, tak už potom povedem. Nech sú takí šťastní ako dnešný deň po celý život. Ja vám prajem, aby vaše manželstvo bolo plné lásky, aby ste sa ľúbili a aby ste mali veľkú rodinu. Som rád, že mám takú nevestu a dúfam, že hlavne, že bude Ďuri spokojný. A keď bude Ďuri spokojný, budem spokojný ja. Ja mám veľa šťastia do budúceho života, že by ste sa mali dobre a že by ste mne kupovali panenku! Len to, čo ste si spolu zažili, lebo už ste spolu nejaký ten čas, žijete spolu ako manželia už pár rokov, pokračujte v tom, čo robíte. Oni dvaja sa ľúbia neskutočne a to je nič, proti tomu to je jedno. Keď sa ľúbia, hotovo. Všetko najlepšie a najkrajšie k vášmu dnešnému významnému dňu, aby ste spolu zostali dlho, ideálne navždy, šťastný ako dnes. Presne, súhlasím. Gratulujem vám, veľmi dobrý krok, veľmi dobrý. Ďakujem všetkým, že to ste nás zavolali, ale hlavne, že by ste šovali dobre, že by ste šovali fajne a že by ste spolu vychádzali, lebo toto je základ. Tak, prajeme vám veľa lásky, šťastia, zdravia, bohatstva, deti, áno. a dokážete to až do staroby. Presne tak. Majte sa dobre. Prajem vám veľa šťastia v vašom živote, aby sa vám darilo, aby ste boli spolu šťastní. Zdravia a šťastia, aby ste boli šťastní. Že by boli zdraví, šťastní a že by si užívali sex. Ľúbte sa, množte sa. Dedičky, také malé budú behať. Do spoločného života prajeme hlavne, aby ste sa ľúbili, aby ste sa počúvali a aby ste boli šťastní. Pili. A zdraví, šťastní a šťastní aj nešťastní, dobrom aj zlom. Že všetko najlepšie. Naše zdravie, blahoželáme ešte raz, veľa lásky a porozumenia. Veľmi veľa lásky, nech máte veľa detí a krásne a dokonalé života. A prajeme vás konci veľa lásky, zdravia a hlavne sa vám všetko Veľa detí, minimálne 6. Gratulujem.